No a potom, že človek nech sa jeduje. Pri pohľade na toto sa nedá. Sme na obslužnej ceste z Kazarman do Ayalabadu. Jedna z dvoch ciest, ktorá tam vedie. Tunel je uzavretý, takže ideme taďalto. Keby bola aj táto cesta uzavretá, čo bola pred týždňom, tak máme 600 km obchádzku. Čo sa týka videa s policajtami, berte to tak, že proste chceli úplatky a naše informácie sú momentálne také, že ľudia tu proste, policajti tu proste od turistov sa snažia vybrať. Nech by som povedal, čo chcem, tak proste vždycky by bolo zlé a proste som nafúkal a nevysvetlil by som mu to nejak inak. Is always loving in the midst of power.
Prečo hráš kaluži? To necikajú kravičky. No z kaluže vyženiem, aby sa v nej nehral a príde druhý. No, miestny bazár, vlastne ako to funguje, chodíte s väčšou čo chcete, pýtate sa od kontajneru a hľadáte. Oni ak nemajú, tak zvyčajne zavolajú niekomu, komu to majú, kto to má a proste cez telefóny sa to sme to nejako získali. Program každého dňa. Rozobrať KTM-ku, vyčistiť. Nezabudni, že rozoberáš aj Triumfa. To, čo sa nehýbe, spojazniť, to, čo sa hýbe, upevniť. Hlavná vec, že Triumf teče viacej ako moja. Kde? Triumf je čistý, jak detská prdelka. Ale tá KTM-ka, to furt sa človek v tom musí vrtať. A tá Honda a nie sa dojebať. KTM netečie, KTM iba slzy. KTM iba slzí.